a páni, sme v Mongolsku, na trojkolke, na Luazoch, sme tu. A každý vravel, že táto trojkolka to nedá, že sa zoderú gumy, že sa prehreje motor, že sa prevrátim a zabijem, ale som tu, musím zaklepať na dačo, sme v Mongolsku, čiže dokázali sme to. Strašne som rád. Teším sa ako v roku 2008, keď sme išli na pionieroch okolo Slovenska a nikto nám